Pred 4 rokmi bol schválený program starostlivosti o vlka dravého. Je to komplexný materiál, ktorý rieši problematiku ochrany a manažmentu vlka na Slovensku v súlade s legislatívou Európskej únie. Víziou tohto dokumentu má byť životaschopná populácia vlka, žijúca v prirodzenom prostredí s minimum konfliktov s ľuďmi. Na mapke vidíte, že areál rozšírenia vlka sa za posledných 15 rokov rozšíril o takmer 40%, čo pociťujú najmä chovatelia, ktorým stúpajú náklady na ochranu stád. Peter Hatala z Brusna hovorí, že chlapi sú už zo stráženia oviec unavení. Po robote nemajú ani pokojný spánok, striedajú sa ako vojaci v stráži. Jeden spal, jeden sedel, akože driemal, a tretí bol pri košiari. Dokedy to vydržíte, keď vám celý deň treba robiť? A vlčík bude ležať a bude driemať a bude pozerať na vás. Hej? On si odýchne, vy nie. Znechutenie i smútok vidieť na tvári Petra Hatalu. Pri ovciach je už desiatky rokov, má bohaté skúsenosti. Na ochranu stáda používa aj ovčiarske psy, ktoré sám vycvičil. Len to je náročná činnosť, tie psy sa musia narodiť medzi ovcami, musia vyrastať medzi ovcami, musia sa krmiť, intenzívne krmiť, lebo sú to veľké 60-70 kg psy. Na výživu týchto psov či koterce však chovatelia nedostávajú žiadnu podporu. Ďalším spôsobom ochrany stáda sú oplôtky. Oplôtky je tak, ako u nás pre ľudí zámok. Pre koho je zámok? No nech povedia, páni ochranári, pre koho je. Ja si myslím, že pre poriadného človeka. Ale pre zbojníka nie. A to je taký istý, že aj oplotok. Pre ovcu platí, tá tam nepôjde, ale vlk pre to neplatí. On si nájde to miesto, že kade prejde. Olge Apoleníkovej z Pružiny tento rok vlky poranili 24 zvierat, uhynulo 14. Škody jej spôsobujú aj rysy, líšky a krkavce. Zvieratá pasieme v elektrických ohradníkoch. Je pravda tá, že proti krkavcovi elektrický ohradník nefunguje. Hej. No a vlk preskočí 1,80 m. Vlk patrí do slovenskej prírody. Poľovníci ako jediní môžu redukovať počet vlkov, ale len na základe kvóty. A tu stanoví Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka 20. októbra. Program starostlivosti ponúka racionálne riešenie. Slovenskí poľovníci pri všetkých rokovaniach týkajúcich sa tohto materiálu, opakujem, so štátnou ochranou prírody a s Ministerstvom životného prostredia, samozrejme aj s Ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, ktorých my považujeme za partnerov, vystupovali veľmi korektne. Našli sme spoločný prienik názorov na to, akým spôsobom by sa populácia vlka dravého na Slovensku manažovať mala. Aby nedochádzalo ku konfliktom, k zvyšovaniu nákladov na chov zvierat, naopak k znižovaniu pracovných miest a tak aj postupnému vymiznutiu pastierstva, ktoré je mimoriadne dôležité pri tvorbe krajiny. Ak má mať ľudská robota cenu a ľudský život cenu, tak to treba regulovať. Ak to nemá mať, ak len tých v mestách, čo sú na pozíciách na rozkazovanie, no zákony sa, ale treba byť aj zodpovedný za dačo, ako som ja za toto stádo zodpovedný. On je nezodpovedný, že či vlk roztrhla jednu, alebo ani jednu, alebo 10, alebo 20. Nič sa nikomu nedeje. Nám sa deje. Poľovníctvo má zmysel.